tak vládne znalosti o mimozemšťanoch. V decembri 1988 nespočetné množstvo svedkov v Portoriku videlo zjavné stretnutia medzi americkými bojovými lietadlami a zvláštnymi obrovskými mimozemskými lietadlami alebo loďami. Pri jednej príležitosti okolo idúci videli, ako dve lietadla F-14 skutočne vstúpili do iného obrovského lietajúceho trojuholníkového plavidla. Boli vojnové lietadlá zničené alebo spolupracovali na spoločných manévroch s neznámym plavidlom. Niektorí konšpirační teoretici určite navrhli, že vláda Spojených štátov má v skutočnosti blízky vzťah s mimozemskými návštevníkmi a poskytuje im pozemné základne. Čo je pravda, 51, však samozrejme. Jedna z oblastí je údajne pod vodou západného Atlantiku. Iné teórie tvrdia, že mimozemské bytosti údajne unášajú občanov Spojených štátov, ktorí dodržiavajú zákony, výmenou za technológie a technologické tajomstvá, čo však naše vlády skutočne vedia o UFO. No, naša slovenská vláda asi nič, ale tá americká, to vieme. Americké ministerstvo obrany už oficiálne nemá nič spoločné s UFO. Samozrejme, je to preto, že sa už nenazývajú UFO. V súčasnosti veku je takýto jav známy ako nekorelované ciele alebo UCT pre neidentifikované letecké incidenty na Zemi. Americká armáda len zriedka odhaľuje, čo vie, a presné čísla sú veľmi vzácne. Oficiálne tiež neexistuje žiadne centrálne oddelenie, ktoré by sa problematikou zaoberalo, aj keď mnohí vyšetrovatelia to považujú za omyl. V oboch prípadoch sa táto situácia vyvinula až do roku 1974, keď americká armáda zastavila otvorené verejné skúmanie prípadov UFO. Po druhej svetovej vojne množstvo pozorovaní iniciovalo americký projekt s názvom Operácia Modrá kniha Blue Book. Bola to schéma navrhnutá tak, aby verejnosti ukázala, že v oficiálnom vyšetrovaní mimozemských plavidiel v Amerike nie sú žiadne tajomstvá. Nie vôbec. Táto otvorenosť bola len predstieraním skutočnosti, sa z nej stal zločin, ktorý sa rovnal špionáži pre vojenských dôstojníkov, aby odhalil podrobnosti o UFO neoprávneným ľuďom. V skutočnosti Blue Book hlásila iba prípady, pri ktorých bolo zaručené, že budú nájdené ako hoaxy alebo ako chybná identita. Jedným z odborníkov, ktorí na projekte pracovali ako vedecký konzultant, bol astrofyzik a skeptik Joseph Alan Hynek. Odhalil, že akékoľvek pozorovania nahlásené osobami mladšími ako 18 rokov boli automaticky ignorované a ďalšie incidenty by boli zverejnené len vtedy, ak by sa dali racionalizovať. Celkovo Blue Book vyšetrila 15 000 správ o UFO. Mnohé z nich sa stále neboli vysvetlené a sám Hynek zažil niečo ako konverziu. Stal sa informovaným veriacim a vymyslel termín blízke stretnutie. Veľká Británia má svoju skupinu ľudí podobných Hynkovi. Nick Pope, môj obľúbený človek Nick Pope, ten má tak dobré videá. Dám jeho videá, preložím nejaké a dám na Rumble, tak vám tu potom hodím link a myslím, že už tam aj nejaké sú. Link, nie Nick, bože, už mi hrabe. Nick Pope bol štátnym zamestnancom, ktorý pracoval na ministerstve obrany. Jeho úlohou bolo odpovedať na otázky verejnosti o UFO. Počas svojej práce objavil dostatok fascinujúcich informácií na to, aby napísal svoje vlastné knihy o nevysvetliteľných javoch. Iní vyšetrovatelia sa domnievajú, že to, o čom bol pápež zasvetený, je tiež len špičkou ľadovca. A boli odhalené niektoré celkom výnimočné spisy týkajúce sa problému UFO. Jedna zbierka s názvom Politika UFO obsahuje 6-stranový dokument z roku 1960, v ktorom sa uvádza, že akékoľvek neoprávnené zverejnenie informácií by sa považovalo za porušenie zákona o úradnom tajomstve. Oficiálna politika ministerstva obrany uvádza, že nevyšetruje pozorovania UFO, pokiaľ nemajú obranný význam. Napriek pôsobivým dôkazom alebo desivým výpovediam svedkov úrady na ministerstve obrany neustále tvrdia, že každý incident nemá pre národnú bezpečnosť žiadny význam. Aspoň taká je verejná pozícia a čo sa deje v zákulisí, nie je známe.
Jedným z problémov, ktoré majú britskí vyšetrovatelia pri hľadaní starých spisov, ako je tento, je to, že rôzne zainteresované ministerstva a oddelenia sú celkom zbehlé v tajnosti. Predstavitelia Spojených štátov amerických majú byť na druhej strane otvorenejší. Americká ústava a zákon o slobode informácií je navrhnutý tak, aby verejnosť vedela, čo sa v skutočnosti deje. V roku 1980 však skupina z neidentifikovaných lietajúcich predmetov zažalovala Národnú bezpečnostnú agentúru. Chceli, aby NASA otvorila svoje záznamy o 239 incidentoch UFO. Samozrejme, hej, to si spomínam, ale úrady tvrdili, že by to poškodilo národnú bezpečnosť USA. V posledných rokoch rozhodnutie o zmene klasifikácie dokumentov znamenalo, že mnohé z nich z týchto správ budú konečne zverejnené. Boli? Neboli. Človek sa nemôže ubrániť dojmu, že akékoľvek skutočne ohromujúce oficiálne dokumenty, ktoré by mohli vyvolať verejnú hystériu, budú potlačené, skrývajú národné vlády pred svojimi ľuďmi pravdu, alebo naozaj nie je čo hlásiť. Je to otázka, na ktorú možno nikdy nebudeme mať jednoznačnú odpoveď. No dobre, nemáme čo hlásiť, hej. Toľko fotiek a videí, čo je na YouTube, aj na Facebooku, aj všade možne po sociálnych sieťach. Fúha, akože, spala by som. Akože, fakt, nie je čo hlásiť, hej. Dobre, okej, dobre. Tak ako v pohode, no, dobre. Nebudeme mať čo hlásiť, no. To je docela zaujímavý príbeh. Akože naozaj. A Nick Pope, to je môj obľúbený človek, chlap, ktorý má skúsenosti, sa mi zdá, že ho mám v nejakých videách, hlavne čo sa týka tých príbehov a tak. Musím s ním natočiť viac videí a hodím to potom na Rumble, pretože na YouTube to blokujú. Samozrejme, pravdu blokujú. Aj konkrétne informácie o UFO, všetko blokujú. Takže musíme dávať na iné sociálne siete takéto informácie, lebo všetci sú proti. Proste, to je jedno. Dobre ľudia, opúšťam vás, idem pozrieť, či ešte niečo nájdem a zdravím vás, UFO, tajné najlepšie informácie. Všetko ide von. Ak máte nejaké veci, napíšte mi do komentárov. Zdravím vás ja a čaute.